Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes si ukážeme, ako si jednoducho môžete ušiť takýto krásny pračník do školy alebo do práce, na perá alebo rôzne pomôcky. Dá sa urobiť aj menší, je na zips a zvnútra je podšitý. Toto je veľká verzia, ale robila som aj menšiu verziu. Môžem vám ju o chvíľočku ukázať. Tie rozmery sú teda trošku upravené, ale vo videu si ukážeme veľký pračník. Toto je ten maličký variant a je to bavlná, úplne obyčajná látka. Nie je to koženka ako vo veľkej verzii pračníka. Tiež je to znútra podšité a je to troška spevnené výstužou. Na tento projekt budeme potrebovať niekoľko pomôcok. Potrebujete materiál vonkajší a vnútorný, takúto patku na zipsy, potom niekoľko špendlíkov, zips, nožnice a meter. Strih som si už pripravila. Potrebujeme jeden zips, tento môj má 30 cm. No a potrebujete ešte dvakrát vystrihnúť takýto diel z vrchnej látky a dvakrát z vnútornej. Takto na šírku to má 15 cm a na dĺžku 25 cm. Všetky 4 diely sú rovnaké. Musíte sa pozrieť, kde je stred. Takže tie obdĺžniky si jednoducho preložíte na poli a tu vystrihnite taký štvorček 3x3 cm. Ak by ste to chceli strihať na vystretej látke, a nie takto, že si označíte stred, musíte dať pozor, aby to malo od stredu 3 cm na obe strany, čiže 6 cm a potom k okraju 3 cm. No a takto som si pripravila dva diely z koženky z toho vonkajšieho materiálu a rovnaké dva diely s podšívkou. No ak nemáte tú vonkajšiu látku dostatočne pevnú, môžete ju podložiť a nejakou látkou, nejakým dielom medzi tou koženkou a podšívkou, aby to bolo spevnené. Nejaký fleece alebo podobne. Začneme zipsom. Budeme ho prišívať ako prvý. Dôležité je, že si vezmete zips, dáte ho obrátenie zipsom nadol, teda na našu látku, na jej peknú stranu, takto kúsoček od kraja. Buď to celé takto teraz prešijete, alebo rovno v jednom kroku urobíte dva a položíte si aj presne takto peknou stranou na zips podšívku. Dáte pozor, aby tie roštiky boli na sebe. Potom si to môžete zošpendliť, aby to držalo pevne na sebe a celé to prešijete. Ale ak si ešte nie ste istí, napríklad môžete to urobiť v dvoch krokoch. Najskôr zip s vrchnou látkou a potom ešte podšívku. Tu som ešte chcela povedať, že mám 30 cm zips a potrebujem 25 cm na dĺžku. Preto budem dávať pozor, aby som ten zips mohla otvoriť, takže ten zvyšok, koniec, nebude prekážať, keď bude dole alebo keď ho odstrihneme. Ale tu hore si treba dať pozor, aby sme ten zips dokázali zapnúť, aby sa nezošmikoval. Takže ho zašijeme akoby dovnútra a prípadne sa dá ten zips aj potom odstrihnúť. No, zošili sme si to a teraz si to môžeme obrátiť a zips zatvoriť, aby sa nám lepšie pracovalo. Dajte pozor, aby ste si tam nezasekli žiadnu z týchto látok. No a teraz sa môžeme pozrieť. No napríklad pri
koženke sa to nemusí nevyhnutne robiť, ale ja to spravím každopádne aj s koženkou. Prešijem si tento okraj okolo zipsa, takto to podložke preštepujem, aby sa mi nezosúvala táto látka do zipsu, keď ho budem otvárať, zatvárať, a rovnako tak aj podšívka. Dobre si to napnem a prešijem to podložke okolo zipsu. No, ako ďalší krok bude ďalšia strana. Znovu robíme to isté, ale s ďalším dielom. Zips položíme s tou stranou, kde je zapínanie na látku. Dáme pozor, aby boli končeky opäť rovno. Tu sa môžete znovu rozhodnúť, či to zašijete na dva razy, alebo na jedenkrát aj s podšívkou. Ja to urobím v jednom kroku. Dobre si to nastavím, uložím a prišpendlím. Nezabudnite ten zips. Takže zips máme otvorený a môžeme prešívať. No a túto stranu som si tiež preštepovala dookola. V ďalšom kroku spojím tieto dva konce vrchnej látky a zošijem ich spolu. Položím ich na seba a prešijem z tejto strany. Súčasne môžeme urobiť to isté aj s podšívkou. Spojíme ju takto zo spodnej strany a prešijeme. No a keď máme obe dve strany zašité, celé to prevrátime, takto tú podšívku, aby to bolo správne obrátené. A teraz vidíte vonkajšiu stranu a vnútornú stranu. To isté aj na tejto strane položíme na seba tieto švy. Rozdelíme ich, aby tam neboli nejaké hrbolce. Teraz to položíme takto do stredu a prešijeme tieto bočné diely. Všetky 4 časti spolu. Tu hore dole to prešijeme. Cez ten zips môžeme aj viackrát prejsť, aby to pevne držalo. A to isté potom aj na druhej strane. Vidíte, že som odstrihla tú látku, ktorá bola navyše, a rovnako tak aj zips z druhej strany tiež. Ako ďalší krok sa pozrieme, či nám to pekne pôjde prevrátiť. A teraz prídu na rad rošteky. Položíme ich takto a prešijeme. Rovnako aj sem otvoríme rošteky. Oddelíme ich takto od seba a prešijeme. To robíme so všetkými 4 rohmi a potom budeme môcť už peračník prevrátiť. Ešte vám to ukážem jedenkrát. Roštek si položíme takto na seba, tá hrana ide cez stred a je sklopená. Tadiaľ toto prešijeme. Vidíte, že som ten šel potom odstrihla, aby to bolo pekné a uhladené. No a teraz to môžeme už celé prevrátiť. Dajte pozor, aby ste poriadne roztlačili tie roštiky a aby ste to pekne prevrátili.
To isté z druhej strany. No a peračník je hotový. Môžeme ho samozrejme aj zazipsovať. Tak to vyzerá, keď je hotový. Takže toto je veľký peračník. Tam sa zmestia aj pravítka, pera, ceruzky. Je vhodný do školy, ale môžete ho spraviť aj v menšej verzii na nejaké iné veci. 15 cm vysoký napríklad, alebo môžete dať 20 namiesto 25. To je tento. Urobila som ho z inej látky a som ho zosilnila tým, že som spevnila počívku s vrchnou látkou výstužou. A vybrala som materiál, aký mám aj na ruksaku, takže sa hodí na kozmetiku a iné drobnosti. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nechajte mi palček hore. Ak máte chuť, napíšte aj do komentárov, ako sa vám návod páčil a či ste mu dobre rozumeli. Ak máte chuť na nejaké nové návody, tiež môžete písať do komentára. Popozerajte si náš kanál a nezabudnite sa prihlásiť na odber. Ahoj na budúce.